Ahojte, v dnešnej kapitole si povieme o tretej oblasti, ktorá výrazne ovplyvňuje ziskovosť gastro a potravinových prevádzok, o dodávateľoch a nákupe. Moje meno je Marek Dandar a už viac ako 25 rokov pracujem v oblasti hygieny, kvality, bezpečnosti potravín a podpory malých a stredných podnikateľov v gastre a food biznise. Za posledné mesiace som urobil desiatky rozhovorov s majiteľmi, ktorí uspeli, aj takými, ktorí skrachovali alebo dnes ledva prežívajú. Pýtal som sa ich na začiatky, slabé miesta v podnikaní a odporúčania pre nových podnikateľov. Odpovede boli prekvapivo úprimné a veľmi poučné. A dnes sa pozrieme na dodávateľov a nákup, čo je téma, ktorá rozhoduje o tom, či gastroprevádzka bude mať slušnú maržu alebo bude pracovať len na doraz. Prečo je nákup taký dôležitý? Pretože všetko, čo potrebujeme pre chod prevádzky, môžeme rozdeliť do troch skupín. Po prvé, suroviny a tovary, po druhé, energie, po tretie, služby. A pri každej z týchto oblastí sa dá veľmi ľahko prichádzať o peniaze. Často úplne zbytočne. Niektoré prevádzky môžu mať dobré tržby, ale ak majú zlé nákupy, vysoké straty, slabé vyjednané ceny alebo nesprávnu skladovú politiku, zisk je okamžite preč. A presne to sa stáva mnohým podnikateľom. Ako a kde robia chyby začiatočníci? Viac ako polovica oslovených podnikateľov priznala, že v začiatkoch osobne nakupovali suroviny v hyper- a supermarketoch. Trávili hodiny nakupovaním namiesto toho, aby v prevádzke pracovali a riadili ju. Nedokázali dodržať jednotné ceny ani kvalitu vstupov. Kupovali v akciách položky, ktoré vôbec nepotrebovali. Toto je úplne bežná chyba začínajúcich gastropodnikateľov. Neskôr, keď prevádzka rastie, všetci prechádzajú na systém dodávateľov, ktorí dovezú tovar až do prevádzky. Garantujú vyrovnanú kvalitu, umožňujú vyjednávať lepšie ceny a rabaty. Šetria čas aj peniaze. Okrem cien za suroviny je potrebné sledovať aj cenu elektriny, plynu a vody. Preto sa čoraz viac využívajú smart riešenia, IoT, senzory, úsporné technológie či energetické audity. A čo najviac podnikatelia odporúčajú? Všetci zhodne zdôraznili tieto odporúčania. Dôsledne kontrolujte náklady na nákup surovín, služieb a energií. Nákup treba riadiť, nielen vykonávať. Vyjednávajte lepšie ceny s dodávateľmi. Nebojte sa pýtať rabaty, množstevné zľavy dopravné zdarma alebo podporu na marketing. Nekupujte zbytočné zásoby. Mŕtvý sklad sa rovná mŕtve peniaze. Nákup a práca s dodávateľmi sú témou, ktorá vie rozhodnúť o tom, či bude prevádzka zarábať alebo prežívať. A práve preto je dôležité mať túto oblasť pevne v rukách. A pre tých, ktorí si chcú pozrieť všetky tipy a informácie pokope, pripravujem komplexný e-book so zhrnutím celého výskumu, odporúčaní a najlepších postupov pre gastropodnikanie na Slovensku. Ak máte záujem o konzultáciu, kontaktujte ma na dandaresero@gmail.com a v ďalšom videu sa pozrieme na zákazníkov a trh, realitu slovenského gastrobiznisu. Sledujte nás aj naďalej.